Ja by som bol nerad, keby boli naozaj predčasné voľby, lebo teda ja by som chcel využiť príležitosť, keď som tu, a ja by som chcel poprosiť nášho pána ministra zdravotníctva. Strašne ma boli ľavé koleno, ale strašne. Že, no nie ako... Viem, čo budeš povedať asi, no. Keby nejak, ja jogu necvičím, prisahám Bohu, no. Že keby sa nejak za mňa toto... Ale práve, prosím vás pekne, nie, že mi aj ľavé opuchne, hej, práve ma boli, ja budem vykrikovať, že som zdravý aj pol roka, naozaj ako... Problém ako, je v tom, keď vás takto boli koleno, že si nemôžete kľaknúť a pomôcť toto. Veď preto no. Prosím jeho. Ale on to no. Urobí rád, ja viem, neboj sa, za no. Nás všetkých sa. Nech sa lejú slova. No. A Milan, kňažko, ty si taký malý kňaz. Keď ano, sa voláš ano. Kňažko... Čo máš, sestra? Mal by si to tu vyriešiť, ako či sa treba modliť, netreba modliť. No, ako... Ale máme týchto, sa za nás, aj pán minister Heger je tiež, aj on sa, oni sa za nás pomodlia, to už zase, ty sa neboj. Ja...